Až keď zíde sneh, ukáže sa, ako vyzerajú pozemné komunikácie po skončení zimného obdobia. Na cestách je veľa výtlkov, ktoré musia vodiči obchádzať, ak si nechcú poškodiť svoje vozidlo. Mesto Martin upozorňuje, že práve v týchto dňoch prebieha monitoring výtlkov v jednotlivých mestských častiach. Ona ešte neprebehla, ona stále prebieha. Tých výtlkov dennodenne pribúda. Ja sám jazdím v podstate ráno, večer, zhruba na tých istých trasách. Každý deň som prekvapený, že sa objaví niekde ďalší výtlk. Toto je, prosím, dôsledok starostlivosti o cesty v meste Martin za posledných 15-20 rokov. To sa nestalo túto zimu. V podstate väčšina ciest je zanedbaná, nemala historickú úroveň, správne podlaže, aj kvalita asfaltov nebola ideálna. Čiže to sa bohužiaľ každú zimu k jari ukazuje a nebude to do toho času lepšie, pokiaľ sa kompletne tie povrchy neupravia. No po zime hrozný. Môžem povedať, že moje auto utrpelo niekoľkokrát v tomto časovom období na týchto cestách. Aj hlavných, aj tých trošku tých bočných. No. Není to boh vie čo, ako sa povie. No je to rozbité dosť, sú vymole, tak je zlé, zlom stave. No. Môže to byť aj dlhodobý stav, nie som odborník, ale ako si všímam cesty ako Martinčan, tak niektoré cesty sú lepšie, sú urobené, ale chcelo by to viac. S príchodom teplejšieho počasia sa v našom meste začína aj pravidelná stavebná údržba cestných komunikácií. Počas týchto dňoch musia vodiči rátať s krátkodobými dopravnými obmedzeniami na uliciach, kde sú opravy výtlkov nevyhnutné. Už sa pristúpilo, určite Martinčan si všimli, že chodí celá partia asfaltérov, ktorí tieto jamy provizorne zalievajú, to nie je na dlhodobé, to je v podstate len odstranenie tých havárií. V lete, keď bude teplejšie, bude to treba kvalitne dorobiť, ale tie hlavné výtlky, ktoré sa našli, okamžite sa upravujú. Samozrejme, každá rekonštrukcia, každá oprava si vyžaduje určitú blokádu pravidelnosti cestnej dopravy. Ja verím, že to Martinčania pochopia. Chceme, aby sme bezpečne jazdili, tak musíme strpieť raz za týždeň aj nejaké drobné obmedzenie, nejaká tá značka alebo nejaká tá obchádzka, ktorá je potrebná, aby sa tie cesty upravili.